Nevieš, čo nájsť v Bratislave? Toto všetko môžeš zažiť zo Zľava dňa. Ešte som ju nepoužila. Ja som špinová. Ahojte pri ďalšom videu, ktoré bude opäť plné dobrého jedla, tentokrát toho na ulici. Street food je fenomén posledných rokov, no a v Bratislave máme hneď niekoľko prevádzok, ktoré street food ponúkajú. No a ak si z tohto výberu celkovo zmetený, ja vám poradím, lebo street food už dávno nie je iba o Richmene a hot dogu ako kedysi. Nachádzame sa na Kyčerského ulici, kde nájdeme hneď niekoľko street foodových prevádzok. Jednou z najväčších street foodových klasík je rozhodne burger, ktorý som sa rozhodla ochutnať v tejto prevádzke u nás street food. Maru na ďalšej street foodovej špecialite, ktorú je burrito. Ako môžete vidieť, ponuka street foodu v Bratislave je naozaj pestrá. Ponuky z tohto videa nájdete dolu v linkoch. No a ak sa vám toto video páčilo, dajte nám like, odber a sledujte nás na našich sociálnych sieťach, Facebooku a Instagrame a my sa už čoskoro vidíme pri ďalšom videu.